Volám sa Roman Brat a pri príležitosti mesiaca knihy vám v nasledujúcej chvíli prečítam úryvok zo svojej knižky Ako naštvať Rimana. Táto kniha je takisto súčasťou projektu Knihobežník. Lenže obdiv Rimanov bola jedna vec a druhá, čo Antóniovi Kreténovi zišla v tejto súvislosti na um. Bola zúplne iného cesta. Rimania sa vrátili do tábora a na pokyn svojho veliteľa začali chystať útok. To je príležitosť, aká sa nebude opakovať, pomyslel si Kreténus a rýchlo si obliekal brnenie. Keď si priťahoval na boku posledný remienok, vletel do jeho stanu rozladený Paulus Intrigus. Hádam by si len nechcel zaútočiť, môj pane. Sám si povedal, že nevieš, čo môžeš od prišelcov čakať. Čo ak ťa prekvapia? Čo ak budeme mať veľké straty? Paulus intrigu skládol kreténovi jednu nepríjemnú otázku za druhou a on len špúlil pery. V duchu si hovoril, nech jeho pobočník nevyskakuje, nič nevymyslel a teraz mu chce brániť vo veľkom víťazstve. Už som sa rozhodol. Markomanov použijeme inokedy. Toto víťazstvo si nenechám uísť. Triskáč a ďalší dvaja leďci, ktorí skúšali účinky práve do varenej zázračnej zmesi, sledovali výjav bujarých oslav z výšky približne 30 metrov. V záplave slnečných lúčov si len tak poletovali a kochali sa dobrou náladou svojich blízkych. Rimanov prvý zbadal ako inak triskáč. Rukou si priclonil oči, aby lepšie videl odblesky na zlatistom pancieri Antonia Kreténa a v zápetí zreval. Rimania! Rimania idú! Všetci traja zleteli dolu rovno medzi rozvášnený ľud. Práve v tom okamihu sa Dubák chystal prvý raz poboskať o tri roky staršiu Radoslavu, Bukva upieral oči na cudzie šťastie, práve vtedy nezábudka znova dvíhala spadnuté plienky dupajúceho oštinohu, práve v tej chvíli sa vladyka srdu hrípal v nose a so zamysleným pohľadom pozoroval hromotlka. Triskáč musel nástojčivo zopakovať svoje varovanie. Rimania idú, rozumieme si? Rýchlo sa najedzte hrachu a šošovice, inak sme stratení. Posledný, kto si uvedomil hroziace nebezpečenstvo, bol Dunihlav. Lebo ešte dlho potom, ako sa ostatní rozprchli a začali sa dláviť lietajúcou zmesou, on vo vytržení trieskal do bubnov a posediačky nadskakoval na veľkom dubovom pni. Prerušenie hry ma síce naštvalo, ale neprekvapilo. Aj tak dobre. Cítil som sa trochu unavený. Dnes sa mi, chvala Bohu, darilo. Julo Bachratý sa nepripojil a jeho belasák neotravoval. Našťastie osudy všetkých hrdinov som pevne držal v rukách. Verím, že aj zajtra odvrátim útok Rimanov a moji slovania sa dostanú zo šemetnej situácie. Ďakujem vám za pozornosť a želám vám príjemnú cestu.